Igorko, dnešný deň za nami, spokojnosť. Ja som maximálne spokojný. Ja chcem sa poďakovať Pánu Bohu za to, že nám dal takéto krásne počasie. Konečne po týchto zimných úvodných pretekoch, ktoré sme absolvovali, kde sme sa namrzli, kde sme sa proste premočili do poslednej nite a teraz je to niečo úžasné. A ja som taká teplomilná rastlina a robí mi to veľmi dobre. Doslova si užívam nielen jazdu, ale užívam si aj to nádherné počasie. A tie maximálne davy ľudí, ktorí sa tešia z našej jazdy a tešia sa z počasia aj z toho, že tak dobre je žiť na tomto svete. A čo sa týka mojej jazdy, prvá jazda, nebolo to celkom, aby som mohol povedať, že nespokojný, ale nebolo to ono. Ale tá druhá jazda, fantastický pocit. Neviem, aký som dosiahol čas ešte, ale pocitovo to bolo oveľa lepšie ako tá prvá. Ale veľakrát je dobrý pocit, zlý čas. Zlý pocit, dobrý čas. Uvidíme, ako to bude v tomto prípade. Veľká gratulácia ku tomuto výkonu. Jednoznačne si ovládol celé ordeny. Teší ma to, tak ako hovoríš, je to veľmi také povzbudzujúce aj do ďalších podujatí, do ďalších pretekov. Neviem, čo je s Martinom Juhasom, my sme tak spolu bojovali na desatinky, sme tu zapasili včera aj dnes. A nevidel som ho zatiaľ vo výsledkoch, tak neviem, čo sa udialo, alebo neudialo, ale ja sa teším, lebo proste každého snáď víťazstvo poteší a tá snaha a energia, ktorú dávaš pred pretekom na to, aby si zvíťazil, proste stala za to a dnes sa nám to zúročilo. V športe je to ako na hojdalke, raz si hore, raz si dole a teraz sa tešíme z toho, že sme hore.